Je tu ďalší časť série Anglicky s Yetim. V minulej lekcii sme dokončili prvú jednotku v druhej sekcii. Teraz nás čaká sprievodca druhou jednotkou v druhej sekcii. Budeme sa tu rozprávať o škole a konverzovať počas rande. Sprievodca. Kľúčové frázy tejto jednotky. Czech is her favorite subject at school. Čeština je jej obľúbený predmet v škole. I am smart because I go to school every day. Som chytrý, pretože chodím do školy každý deň. His sister wants to become a teacher. Jeho sestra sa chce stať učiteľkou. I speak Spanish because this language is easy. Hovorím po španielsky, pretože tento jazyk je ľahký. There is an important sentence in this book. V tejto knihe je dôležitá veta. Kľúčové frázy, ktoré sa používajú počas rande. My friend has a date with Linda. Môj kamarát má rande s Lindou. Would you like to go out tonight? Chcel by si ísť dnes večer von? Yes, I would like to spend time with you. Áno, rád by som strávil s tebou čas. You. What do you think about life? Čo si myslíš o živote? I think life is hard. Myslím si, že život je ťažký. Let's meet next Tuesday. Stretneme sa budúci utorok.